v spolupráci s pyrotechnikmi Zetonix opäť nejaké malé oživenie a prekvapenie, takže sa máte aj dnes na čo tešiť. Tak pripravte fotoaparáty, mobily, nech máte z toho pekné fotky oproti tomu nádhernému zapadajúcemu slnku. Je to krása. A aktuálne môžete vidieť formáciu Box, čo je vlastne tzv. Základná formácia, aj keď sú tam 4 lietadlá, tak ju lietajú ako jedno lietadlo, čiže jednotvárne a vlastne všetky prvky, ktoré robia, tak ich musia robiť maximálne synchronizovane. A ešte tak na oboznámenie, vpredu v skupine ako číslo 1 lieta pilot Peter Pavlínsky a je vedúci skupiny. Na pravom krídle ako číslo 2 lieta pilot Ivan Olšavský. Na ľavom krídle ako číslo 3 lieta... Na podustnutie lietanie skupín je naozaj náročné vo všeobecnosti a obzvlášť na takýchto lietadlách, keďže sme vraveli, že sú krátke, takže pokiaľ sú nejaké horšie poveternostné podmienky alebo iné vplyvy počasia, tak to je naozaj v kabíne lietadla veľmi cítiť a môžete si všímať rozostupy, ktoré sú naozaj tesné do tých 2, maximálne 4 metrov, takže tam treba maximálnu synchronizovanosť a aj dôver lieta v tzv. Úplave od vrtule. Robiť čo najrýchlejšie, čo najpresnejšie a zároveň dodržiavajú samozrejme všetky prvky bezpečnosti a všetko, čo sa toho týka. Teraz si môžete všímať postupné preskupovanie do formácie rebrík. A je tu jedno upozornenie, pripravte si svoje fotoaparáty, kamery. Po rebríku nás niečo bude čakať. Je to tak, Sofie? Wow. Stále formácia rebrík. To naozaj je obdivuhodná skupinová zlietanosť, naozaj musí tam byť synchrón, musia byť prepojení ako jeden multikábel. Stupňovej vertikálnej zatáčky. A rozchod 3, 2, 1 a teraz. Šťastie a veselý! Oveľa iný pohľad. Aj keď sú po rozchode, stále sú kamaráti. Fantasticky, fantasticky. A
A týmto vás pozdravujú piloti Dušan Kažimír, pilot Ivan Olšavský, pilot Radoslav Lipianec a vedúci pilot Peter Pavlínsky.